týchto dňoch vzniká na Slovensku nová vláda a žiada sa mi povedať niekoľko poznámok k takej zvláštnej atmosfére, ktorá sa v časti spoločnosti a médií okolo toho rokovania a vôbec to tvorby vzniku novej vlády vytvára. Poprvé, tu sa prijal Ficov slovník, že tie 4 strany, ktoré idú vytvoriť vládu, sú zlepenec. Fico to povedal pretože chcel tým navodiť atmosféru, že tá vláda z týchto strán nemôže vydržať, pretože to sú strany, ktoré nič nedrží pokope, že sú diametrálne odlišné, čo sa týka názorov na fungovanie sveta a preto by bolo lepšie voliť Fica. U Fica to chápem. Ale že to ďalej šíria médiá, že to ďalej šíria niektorí ľudia, rôzni pozorovatelia a rôzni diskutéri, sa mi zdá veľmi choré. Tak si porovnajme, čo držalo pokope Fica, Slotu a Mečiara a čo môže držať pokope 4 strany, ktoré idú vytvoriť vládu. No čo držalo Fica, Mečiara a Slotu pokope? Prachy, kšefty, kradnutie. To má byť ako tmel. Tým oni neboli zlepencom na rozdiel od tejto novej štvorkoalície. To je úplne choré. Keď sa pozrieme na pohľad týchto 4 strán, na ekonomiku, na zahraničnú politiku, na sociálne veci, na spravodlivosť, majú omnoho viac spoločné než Fico, Mečiar a Slota. To je prvá poznámka. Druhá poznámka je taká kratučka. Zaregistroval som, že Ján Čarnogurský je poslom medzi niektorou koaličnou a niektorou opozičnou stranou, čo sa týka nejakých dohôd. Dovolím si povedať, že je poslom medzi Smerom a KDH. To je ďalšia chorá vec. Ján Čarnogurský celé roky pôsobil na dobrej strane slovenskej politiky. Zdá sa mi, že ak je poslom medzi Smerom a KDH, je na zlej strane. Prispieva k nádeji a k možnosti, že nevznikne vláda týchto 4 strán, ale že Fico alebo nejaká forma Fica bude ďalej v slovenskej politike. Troška choré od antikomunistu. Tretia poznámka. V posledných dňoch sa objavila výzva aktivistov pro-life, teda ľudí, ktorí sú proti potratom, že KDH by malo ísť so Smerom, keďže Smer údajne ponúka nielen veľa postov a dokonca predsedu vlády KDH, ale ponúka aj úpravu potratov podľa poľského vzoru. A že teda, ak je takáto ponuka, tak je etické a morálne pre KDH, aby ju prijalo, pretože v tejto štvorkoalícii, ktorá je viac liberálna, nič také nebude možné. No tak znova. Poprvé, KDH hovorilo a povedalo pred voľbami záväzne všetkým voličom, že nepôjde do koalície so Smerom. Chcú aktivisti pro-life povedať, že dané slovo sa môže porušiť? Že záväzok, vďaka ktorému mnohí voliči volili KDH, je bezcenný? Oni hovoria o bioetických otázkach a zabúdajú na etické otázky? To je jedno. Po druhé, to je čo za ponuka? Ak by to tak aj rovno bolo, že Smer bude presadzovať takú úpravu potratov, aká je v Poľsku. A čo robili 4 roky? Však boli vo vláde. Ak by to naozaj chceli, tak by to predsa presadili, však mali väčšinu. Podporovať takéto čosi zo strany pro-life ľudí je nielen choré, ale je zvrátené. To chceme čo povedať, že keď tí najhorší zločinci budú proti potratom, tak zabudneme na to, že sú zločinci? A čo chceme povedať, že jeden zákon, respektíve jedna časť, dôležitá legislatívy, je nad všetky ostatné? Že teda kľudne nech tu je korupcia, kradnutie, nech je Harabín šéfom Najvyššieho súdu, nech sa unášajú ľudia, nech sa bije Hedviga Malinová. Ak Smer
bude za úpravu potratov tak, ako je to v Poľsku, tak to je jedno? To je podľa mňa neuveriteľne neetické od ľudí, ktorí sa zastávajú bioetických otázok. Posledná poznámka. Tu sa šíri také nie presvedčenie, ale podozrenie, že KDH tomu podľahne. Ja si myslím, že to šíria ľudia z tajnej služby a ľudia veľmi pochybných mravov, že to šíri časť novinárov a že to šíria agenti bývalej koalície. Ak si môžem dovoliť výzvu, tak vyzývam všetkých normálnych ľudí, aby tieto blbosti nepočúvali. Aby sa neznepokojovali tým, čo hovoria neprajníci slobody a neprajníci slušnejšieho Slovenska. Pokiaľ viem, KDH žiadnu takúto ponuku nepríjme. Nie je o tom diskusia. Pokiaľ viem, na budúci týždeň bude zložená nová vláda, možno podpísaná koaličná dohoda. Ale zapamätajme si teda tieto cviky, ktoré tu prebiehajú teraz. A nebuďme hlúpi. Nebuďme hlúpi.